nepodajná zaschnutá špina, ktorá neustúpi, nech ju akokoľvek drhnete. Stále používate na čistenie ťažko dostupných miest staré zubné kefky. Potrebujete TurboBrush od JML. TurboBrush je výkonný ručný batériami poháňaný čistiaci prístroj, ktorý si za sekundu poradí s každou špinou. Výkonné čistiace hlavice sa pohybujú rýchlosťou 2800 otáčok za minútu a vďaka štyrom rôznym vymeniteľným hlaviciam sa zbavíte špiny a masnoty, nech je kdekoľvek. Použite TurboBrush spolu s vašim obľúbeným čistiacim prostriedkom pre rýchle a efektívne čistenie a váš domov sa bude lesknúť čistotou. Nemíňajte čas s drôtenými kefami a drhnutím, od ktorého vás bolí celé rameno. Zažite ten rozdiel vďaka TurboBrush od JML. Jednoducho nasaďte jednu zo štyroch hlavíc a najťažšie čistiace práce budú hračkou. Väčšia tvrdá kefa je ideálna pre veľké plochy ako baňa, sprchovacie kúty alebo v kuchyni na ľahké odstránenie pripečených zvyškov z jedál, zo sporáka alebo z plechu na pečenie. Malú kefku použite na vodný kameň v kúpeľni, na toalety, na škári a škvrny po jedle vo vašej mikrovlnke. Skúšali ste vyčistiť úzke rohy pomocou starej zubnej kefky? TurboBrush je rýchlejší, jednoduchší a lepší. Použite kuželovú kefku na škárovaciu hmotu a tmel a vaša kúpeľňa bude ako nová. A čo tak odstraniť škaredé škvrny počaj z vašich šálok? TurboBrush dokonca vyčistí aj vaše auto. Vďaka mekej kefke ľahko odstránite zaschnutý hmyz z reflektorov a špinu z liatinových diskov. A čo tak dodať vašim šperkom stratený lesk? Ergonomicky navrhnutý TurboBrush s protišmykovou rukoveťou s ľahkosťou odstráni aj tú najnepodajnejšiu špinu. A po práci jednoducho umyte čistiace hlavice v umývačke riadu alebo v mydlovej vode a použite ich znova a znova. Vďaka TurboBrush od JML všetko naozaj rýchlo a precízne vyčistíte. Kúpte a vyskúšajte ho už dnes.